Takže zdravím vás ľudia, dneska vás vítam nového videa, dneska to bude part z Robloxu, ale to bude prvý part, tak môžeme ísť na to. A mám tu nového hostia, tak môžeme ísť na to. Tak, čo je za decko, teba si berem, poď sem. Tak, hehehe. Ahoj, ale dačo merno asi pod nás. A ideme. Nemáme dom. Tak. Hopla. Teba pekne zatvoríme. Tak, patrzcie, to budem zorganizować. Tak, i tam. I tam. I tam. Hopla. Tak. Tak. Ale sa robí na Scary Mary. To bude taká mladočka ako ja. No a potom jej dáme kľúč. Tak, ten čo sa... Tak, ona už je Scary Mary, pripravím kľúče. Ideme ju otvoriť pekne. Tak, vidí von. Ja som... Berem ťa na ruku. Tak. Tu sa postav. Tak, zapichłem do teba kľúč. Hopla. Tak teraz ty do mňa. Dobre, idem. A hopla. Hopla. A už ho máš. Jup. O pár rokov dopredu. Takže už sme dosť starí a dosť silní, hejže. Ideme vykradnúť banku. Poďme vykradnúť lidi. Dajme banda, môžem sa používať. Ďakujem. A to? Počkaj! Ideme. Poď ku mne. Ide za mnou. Poď. Počkaj. Kočík. Kočík. Dám tu menšiu dodávku. Ja dám tam nastúpiť. Hopám tu. Tak ideme. Ideme vykradnúť banku. Aha. Nepoďme vykať banku, ne? Ideme. Poď za mnou. Daj tu pačák. Hopla. Poď. Zrhaj. Dobre. Rýchlo, uteč. Tajným vchodom, rýchlo. Stretneme sa pred našou základňou tajnou. Rýchlo, utekám.
už som dole. Tak, a ona kde je asi? Papa! Ja som tak geniálny. Asi idem dole, poďme sa kúkať na gaučík. Tak. Fuj, a čo mne je modrý ten dom? Fuj. Toto je oveľa krajšie. Kde je trezor? A tam. Hopla, a už je pod stolom. Dobrá. Čo sa premieňa, mama? Čo sme zase mladí, mi povedz. Povedz mi. Moje som telový. Co? A tento diel končí o 3, 2, 1.